Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Nezaradená poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Martina Holečková už na svoje meno nebude dostávať poštu s titulom Slečna. Podľa statusu na sociálnej sieti, ale aj podľa veľavravného obrázka je to jasné Holečková so svojím partnerom v nedávnej minulosti vstúpili do stavu manželského. Posledné týždne sa nesú v znamení zásadných životných rozhodnutí, napísala na sociálnej sieti Holečková k veľavravnému obrázku, na ktorej mužské ruky navliekajú obrúčku na ruku ženskú. Pre topky prezradila, že svadba v úzkom rodinnom krú sa konala pred pár týždňami v Leviciach. Vynechali aj podľa nich náročné tradície a preto hovorí o príjemnom dni. Aj šaty, na ktorých nevestám vždy veľmi záleží, si vybrala veľmi rýchlo. Na svadbe mali aj neštandardného hostia a nevyhli sa ani drobnej nepríjemnosti, v úzkom krúhu a bez tradícií. Na svadobnú hostinu sme pozývali len rodinu a najbližších priateľov, takže hostina bola naozaj v úzkom kruhu a teda bez kolegov z politiky. Pre nás bolo dôležité prežiť tento deň naozaj s tými najbližšími a najmä v pohodovej atmosfére. Preto sme aj vynechali väčšinu zvykov či tradícií a musím priznať, že nám to výrazne uľahčilo prípravy, ale aj samotný deň, ktorý nebol v znamení toho, čo všetko ešte treba urobiť a absolvovať. Bolo to naozaj veľmi príjemné, povedala pre topky pani poslankyňa. Nechcela vyzerať ako torta. Pre každú nevestu sú jednou z veľkých tém svadobné šaty. Poslankyňa sa rozhodla pre jednoduchý model. Hoci ma mnohí varovali, že ich výber mi zaberie mnoho času, tak musím priznať, že nakoniec sa mi ich podarilo vybrať skutočne za chvíľu, lebo so šatami, ktoré som si vyskúšala ako prvé, som bola tak spokojná, že som si ich rovno aj zobrala a neskúšala ďalej, priblížila Holečková, bolo treba zabaviť aj najmenších. Keďže súčasťou svadby bolo aj 11 deťúreniec, rozhodli sa zabaviť ich netradičným hostom kúzelníkom. Musím povedať, že to bola skvelá voľba a úprimne to odporúčam každému, kto plánuje svadbu a vie, že na nej bude mať viac detí. Nakoniec sa pri jeho programe zabavili aj niektorí dospelí, uviedla spokojná poslankyňa, čo by to bolo za svadbu bez menšieho trapasu. Áno, absolvovali ho aj pani Holečková s manželom. Manžel ma chcel poboskať ponad stôl a podpálil si sa ako od sviečky na stole. Takže okrem lásky zahorel aj naozaj, povedala s úsmevom poslankyňa, ktorá sa chystá aj na svadobnú cestu. Kedy sa však uskutoční, o tom rozhodne fakt, či sa chaotické rokovanie v Národnej rade Slovenskej republiky trošku upokojí.